Požičiaš mi na chvíľu zákrokovňu, doktorka Janošová? Jasné. Ničoho sa nebojte. Výplach čriev je úplne bežná vec a verím, že sa vám potom uľaví. Veru, ak je vec, v ktorej doktor Bernard exceluje, tak je to podávanie klistýrov. Počujte, mladý muž. Prečo od rána ponižujete iného mladého muža? Ak sa priznáte, dám vám rozrešenie. A on sa vám už priznal? Že prečo mu tu nikto neverí a prečo ho nikto nechce pustiť ďalej ako po klistýr? Doktor Bernard sa mi venuje celý deň tak, ako žiaden iný lekár za mojich 65 rokov. Ja mu verím. No, tak áno, vy to tak máte. A možno sa stane zázrak a doktor Bernard vás uzdraví. Beď a šťastný. Môžeme? Poďme. Ty si nedáš pokoj? Nie. Som rytier a musím zabiť traka. Braňo, ja viem, čo je Marko Bernard zač. V ňom sa nemám ako sklamať. Ale vieš, čoho sa bojím najviac? Že ti zoberiem Borisa a už ti ho nevrátim. Nie. Že sa v tebe raz a navždy sklamem tak, že z nás dvoch už nikdy nič nebude. Nie, nie, toto nie je pre Boha! Ja som ho zabil! Ja som ho zabil! Ja som ho predieravil črevo a on vykrváca! Čo sa tu deje? Ja som diabol! Pokoj, pokoj, neučte tu! Pustite ma k nemu! Sestra, rukavicu, rýchlo! Pán farár, teraz vás to trochu zabolí, áno? Pokoj, neuč tu. Áno, moment. A je to len prasknutý vnútorný hemoroid. A to sa občas pri podávaní klistýru stáva. Dajte mu ampulku etamsilátu. Nech zastavíme krvácanie. Dobre? A ty čo? Si si myslel, že som mu predieravil črevo? Fakt? Chyba. Miesto toho, aby si schrapkal do zadku mne, mal si palpačne vyšetriť pacienta. Tak to z teba niekto naozaj nebude.